Ale poviem vám ten príbeh, neviem, či som to mal hovoriť, lebo je po obede, áno. A nechcem vám spôsobiť nejakú zlú noc, áno, ale trošku potom choďte na prechádzku, aby ste prišli na iné myšlienky. Ale teraz ešte sa usmievate, na konci sa nebudete usmievať, áno. Vám niečo poviem, veci, ktoré sú strašné, áno, v pravom slova zmysle. Áno, v rámci prestávky, hygienické prestávky z toho. Čo je toto, kolegovia? Gaussové rozdelenie pravdepodobnosti. Áno? Gauss pred 250 rokmi, on formuloval tie zákony veľkých čísel, kedy hovorí, že tie náhodné premene za určitých predpokladov sa riadia týmto zákonom. Áno, má tam aj ten vzorec, áno. A najmä tie rozličné centrálne limitné vety, je niekoľko, áno, tak oni podporujú zákon normality Gaussa. Áno. Treba povedať, že mnohým ľuďom už pred 250 rokmi sa to nezdalo. Napríklad Laplace, áno. Vy viete, že toto rozdelenie má dva parametre, to je stredná hodnota a rozdiel. Áno? To ste sa učili. Laplace prišiel s rozdelením, ktoré malo 3 parametre. Čiže ono bolo podstatne variabilnejšie. Áno? To bol súčasný Gaussa. Laplace, ktorý bol mimoriadne arogantný, namyslený človek, tvrdil o sebe, že je najlepším francúzským matematikom, aj on sa pod ťarchou autority Gaussa sklonil a svoje články, ktoré ďalej publikoval, už nepublikoval v zmysle toho svojho rozdelenia, ale napríklad len Gaussa. Áno? To len tak chcem povedať. Treba povedať, že matematici celého sveta sa vrhli na to Gaussovo rozdelenie a pracovali. Rozvíjali štatistiku, teóriu pravdepodobnosti, teóriu stochastických procesov. Celé generácie, učitelia, žiaci, áno. Niekoľko storočí v podstate, áno. Ale stále bola nejaká skupina matematikov, ktorí povedali, niečo tam nesedí, áno. A jeden z nich bol práve John Maynard Keynes, áno. Profesor na Oxforde. On spolu Jeffreysom, áno, Jeffreys. Sir Jeffreys, áno, Jeffreys. Hej. S tým Jeffreysom spolu dvaja profesori chceli priniesť štatistiku tam, kde má byť. Oni tvrdili, že tento zákon je dogma, áno. Empirické výskumy ukazujú, že to nesedí, áno. Ale tieto matematici celého sveta, keď videli takéto pokusy, každý sa samozrejme zľakol. Taký 60-ročný profesor mu poviete, že celoživotné jeho dielo je na nič, že treba ten základný predpoklad o normalite, že niekde treba zmeniť, tak sa mu celý svet položí sa mu rozpadne na popol, áno. Všetci ich odmietali, áno. Musíme povedať, že Keynes skutočne na to rezignoval a úplne sa vzdal matematiky. Áno? A dokonca povedal, že ekonometria, ktorú budeme mať ďalší semester, že ekonometria je tmárstvo. Áno? Že to nie je veda. A ekonometria je aplikovaná štatistika, no, normálna, s normálnym rozdelením. Áno? Našťastie, teda Keynes, našťastie pre nás ekonómov, na nešťastie pre matematikov, áno, možná, on sa vzdal úplne tej kariéry matematickej a začal robiť ekonómiu a priniesol tú svoju slávnu knihu, ktorá sa volá Všeobecná teória zamestnanosti, úroku a peňazí, áno, ktorou zachránil svet, áno, lebo vtedy ten svet stál na pokraji sociálnej revolúcie. Nevedel riešiť problém kríz, ktoré na ňo čakali. Dobre? Treba povedať, že
Samozrejme, taký len príklad poviem, že Kolmogorov vtedy vymyslel ten svoj axiomatický systém, áno, ale celá ruská škola, keďže musela, áno, to bola taká triedna úloha, oni museli stáť za Kolmogorov, áno. Obrovská matematická škola musela podporovať ďalej ten základ normality, lebo Kolmogorová axiomatika bola v súlade s touto teóriou, tak všetci stáli proti Jeffreysovi a Keynesovi, áno. Takže to len taká zaujímavosť. Ale môžeme ďalej k tomu ísť, áno, že keď vy si zoberiete nejaké, vy ste bankári všetci, áno, keď si zoberiete nejaké výnosnosti z cenných papierov alebo z hocičoho, áno, zoberte, urobte si z nich histogram početnosti, alebo takú nejakú krivku, áno, vždycky dostanete, kolegovia, vždycky dostanete aké rozdelenie? Vždycky dostanete takéto rozdelenie. Špicate. Tá špicatosť je väčšia ako 3, čo je u normálneho rozdelenia. Áno? Ale napriek tomu, asi pred 15, alebo 10, 15 minútami, Scholz dostal Nobelovú cenu za aký model? Black-Scholes model, ktorý bol založený na predpoklade normality. Ale nikto z vás, ukážte mi, urobte, sadnite si k internetu. Začnite počítať. Robte výnosnosti kapitálových aktív, tak ako to chcel robiť Scholz. Ja vám garantujem, že zistíte, že vždy tá špicatosť je väčšia ako 3. Nie je to raz menej, raz viac, že môžeme povedať, no, v priemere to je normálne rozdelenie. Nie. Vždycky to je viac. Áno? Ako môže fungovať Black-Scholes model oceňovania opcií? Môže potom fungovať. A bola udelená za to Nobelová cena. Áno? Ale poviem ešte jednu vec. Tesne predtým, než sa skončila éra tých markoviek, áno, bola, neviem, viete, marky v Nemecku, áno? A teraz neviem, ktorá to bola bankovka. A jedna bankovka mala, to bolo neuveriteľné, áno? Tu bola hlava, taká strapatá, áno? Tu bolo rozdelenie a tu bol dokonca, alebo to rozdelenie, tu bol vzorec normálneho rozdelenia. Prečo to hovorím? Áno? Na bankovkách, kde sú národní hrdinovia, nedotknutelní, chcem povedať nedotknutelní, národní hrdinovia, králi, áno? Zrazu sa objavil zákon normálneho rozdelenia. Nedotknutelný zákon normálneho rozdelenia. Nebudem pokračovať, aby som vás celkom nezdeprimoval. Áno? Verte naďalej Black-Scholesovému modelu.